Neviem, čo chceli minulý rok návrhári povedať, ale dosť letela ťavia farba v zime. Ako je to túto sezónu? Túto sezónu to pokračuje a ťavia farba sa nachádza napríklad na ačkových sukniach. Táto je špeciálne veľmi pekne pokrčená, ale ak ju vyžalíte, bude vyzerať super. A keď ju doplníte ešte takouto horčicovou, tak budete presne to, čo chceli túto sezónu modní návrhári ukázať. Všetky farby budú také teplé, budú veľmi príjemné a veľmi sa budú nosiť. Kožené bundy tiež sú z umelej kože, takže sa nebojte. Ale najväčšou vychytávkou alebo takou najväčšou zmenou oproti ostatným sezónám sú pleteniny. A pleteniny sa budú, budete ich vidieť na maxi šatách, maxi svetroch. Budú mať rôzne osmičkové veci, proste budete tam mať všelijaké brmbovce a roláky a krátke rukávy a dlhé rukávy. Budete sa vrstviť, budete mať rukávy trištvrťové, proste je to len na vás, ako to vyskladáte, hlavne sa nebojte a keď budete mať na to odvahu, znova si zoberte alebo oblečte hrubé opasky, tie znova slávia svoj návrat do vašich skrín, takže ak ste ich nestihli vyhodiť za posledné 2 roky, sú tu znova.